Тоті правила принесені прето, żeby się poneže prestala vakcinacija od klasične švinske čumi, pravilniki prispodobili u evropskim. I po teraz statok označovaný tu niet premenky. Nové, že každý produkovateľ musí voziť knižku o šitských premenkoch na farmi, to dodatná robota, toto ešte nešitskí statkare zvladali, hoč to nie bar skomplikované. Novost je u tim, že še vece nješmo predavac neoznačeni prašata i švini. Každé, kto žada kúpiť praše, musí kúpiť označené. Pri kupovanju dostane potvrdzenie od ovlasteného veterinára, že prašata teraz majú nového vlastníka. Zostým še ustanovuje provadzenie produkcii. Kúpec nemusí mať svoje poljoprivredné gazdovstvo. Len veterinárske identifikacijne číslo odnosno najprijavi, že še zanima so statkarstvom. Číslo še dostáva u upravi za veterínu i každé, kto chce mať statok, musí ho mať, že by bol evidentovaný u bazi podatkoch. Co še dotyka obavanja, že vec je nehodno klad švini po obiscoch, ale ljem u ovlastenih klanjoch, to bude tak. Klasični zavivački išće nie zabranjeni, ali u budućnosti budu, bo še tak keruju trovenja ľudzu. Hodno še prerabjac ljem meso zo švinjoh prevžatih zo sklanjoh. Toti, co otvorili mali prerabjatski kapaciteti, ne spadaju do tej kategorije.